Ako tak plynú letné chvíle, náš cestovateľ Jasper pomaly prešiel naprieč Slovenskom, neúnavne hľadajúc more. Keď už to vyzerá, že plávanie je na dosah, vyskytne sa problém. Ako teraz? Veď moreplavci sa termálnej vody predsa boja. Slovensko si už takmer prešiel Jasperkom. A čože je toto? Že by jeho zmenšenina? Za posledných 5 minút som prešiel celé Slovensko a mora stále nikde. Nejaký krásny zámok. Však poďme tam. Čipana, jaký hotel. Však to na druhej strane možno aj pláž bude. Wow, ten pán má jakého vtáka. No tak Jasper, trochu slušnosti by nezaškodilo. To sú bojnickí sokoliari. A sokoliarky... Joj, ty zlatý môj. Takých asi pri mori nestretnem. No chodím dookola, ale pláže nikde. Príjemné dobré ráno z jedného z najkrajších zámkov, ako máme na Slovensku, konkrétne Aleško. Toto je bojnický zámok, o ktorom sa hovorí, že je tretí. Jasper, proboha, co ty tady... Stopněte to. Tak, blúdim už niekoľko dní od Čirávy a zrazu na šéfa natrafím. Co ty tady děláš? Snažím sa dostať k moru. Nevieš mi poradiť kade? Pokračuj. Díky. Príjemné dobré ráno z jedného z najkrajších zámkov, ako máme na Slovensku, použijem Palfy. Byli ty slavní hokejisté naši. Zigmund Palfy, áno. Zigmund Palfy, proto vy jste tak úspěšní. Pardon. Buď taký dobrý, nastav mi to. Stopni to. Tady a říkal jsem ti tímhle směrem. Aha, super, díky. To čo bolo? Kika, promiň. On je ztracený. Konečne môžeme ísť. 转左在右，然后尾河最多。 To si snaď robíš srandu. Ach jaj, Jasper, toto je to more? Pýtam sa tu aspoň takoho, že kde sa tu nachádzam zase? Možno tu mi poradia. Dobrý deň. Prepáčte, môžete na sekundu? Prepáčte, že vás zruším, idem do Breakmoru. Tak ja sa ich slušne pýtam na cestu, hej? A oni ani me, ani nič, hej? Slečna koza, idem do Breakmoru. Dobrý deň. Idem do Breakmoru. Neviem, kam mám ísť. To, že si opäť stratený, Jasperko, nikoho neprekvapuje. Keď už si ale tu, nechceš si pozrieť tento krásny zveropark? Toto nádherné miesto okrem iného ponúka aj množstvo atrakcií. A samozrejme, každý si tu nájde to svoje. Ty kokso, skoro. Aké milé jazierko. Aj tebe to napadlo, Jasper? Dajú sa tu chytiť aj morské ryby tak? Morské nie, iba struhy. Morské nie? Nevadí, aj tak si niečo ulovím. Loviť ryby v zveroparku je samozrejme dovolené. Je to jedna z najobľúbenejších miestnych atrakcií. Ulovenú rybu si môžete priamo na mieste ugrilovať. Jasper dnes ale svoju korisť zjavne neuloví. Alebo sa mýlime? Dobrý deň. Dobrý. Toto je také malé more? More? Zveroparku? Už máte asi úpal. Máte pravdu, slečna. A my už vieme, ako ho z toho dostať. Si stať robí srandu. Takže nakoniec som nad morom 2634 metrov, ale žiadny tobogán tu nevidím. Trošku tu zafúkalo.